Čaute ľudia, vítajte u tohto videa a toto je veľmi špeciálne video, lebo musíme teraz zistiť, kto je lepší, či El Primo alebo Edgar. Oni sú úplne takí stejní, ale kto je viacej OP, to uvidíme dneska. To je niečo ako súboj Jonathan vs Steve v Stranger Things. Vyhral Jonathan, ale my musíme zistiť, kto bol Jonathan. Jestli to bol El Primo alebo Edgar. OK, ideme na to. Zapíname bavko. Rompy. Budeme si vlastne zapisovať, lebo ja tu takto môžem podržať vlastne záhadné tlačítko. A tu mám notes. A tu si takto môžem otvoriť, dám plus. A tu si takto budem zapisovať, jo? Takto si tu budem zapisovať, jo? Takže, takto sa zvaním, pane bože, to je tak nahlas, dáme si to takto. Takže, dáme si tu Edgar. Edgar je sám o sebe OP. Má aj taký pekný skin, ktorý som získal z openingu, na ktorý sa určite kúknete. Kúknete sa na ňo. A ešte jednu vec som vám chcel povedať, že teraz tu u Pay to Win budú samé desiatky, hej? A ja až ku koncu, vážne, že ku koncu, keď toto úplne celé skončí, natočím všetky opening tento style, takže tešte na toto video. OK. Takže, budeme to robiť solo toto. Budeme započítavať, koľko budú mať pohárkov a ten, kto na konci získa viacej pohárkov, bude výherca. OK, dozveme sa, kto bol Jonathan. OK, ideme na to. Ako toto ma vážne zaujímalo, keď som sa proste o tom dozvedel, že sú takí istí, že majú proste ultinu a aj proste toto také isté, úplne, že také isté. Proste El Primo tiež proste tu môže kamo proste toto znižiť, kamo. Tak ako Edgar. To sa ešte dozveme. Ale kúkneme sa, jak to ťaží, hej. Hej, 1, 2, 3. 3 sekundy, jo. 2. Teraz potom to skúsime na El Primovi. A aj takú ultinu majú stejnú, len Edgarovi sa dobíja. A má ešte takú kačetu. Vidíte? On tiež El Primo robí toto. Toto Edgar predtým nemohol. Vidíte, ako chcem na gadžetu? A ono sa mi to takto rýchlo doplní. A teraz ten Griff uteká, lebo vie, čo sa stalo. No prdele. Chcem ešte povedať, že tam dole vidíte, koľko sekúnd od ďalšej gadžety. Zaujímavé. Tak ideme, pome. Tak zbiťte ho, zbičujte ho, dávajte. OK. Mám ultinu. Nie ultinu, hypercharge. Dáme si. A keď takoho uvidíme. Jo, kámo, to bol dobrý play. A teraz ešte na toto play. OK, kámo, to bol extrémne dobrý play. Tam je ďalší Edgarosos a ešte by mal byť Angelos Song Tutorial, OK. No, ja skočím. Ale môže byť na vode ten zmysl. Neskač. Spikneme sa na ňo, poď! Ďalej, poď! Dobre, výborné. Poď sem, let's go! Takže si zapisujeme krásne Edgar a dáme tu 10. Tak, zatiaľ má 10 a budeme to ďalej zapisovať. OK, zrušíme to a ideme ďalej. Proste kto získa viacej. Zahrajme si 10 hej s každým, hej?
Toto som vám zabudol povedať. Inak už asi o 3 dní, možno toto video vychádza, keď už je tu, ale o 3 dní v dobe tohto videa už je proste, ešte není proste sushi sezóna. Tak, proste chápete ma. Tam, kde pridajú kaze. Tá, fazači. Kámo, ja som úplný idiot. Ok, toto bude dlhé video. OK. Je tu typka a my ideme po nej. OK. Lily je down. Takže rovno sa presujeme ku polovici, čož je 5. hra. Inak toto video by bolo strašne dlhé. Dámy a páni, už 5. hra. 5. Jo, už toto bude polovicu cesty. Neviem tam, poď tam. Čuj, Kenji. Jo. Ty, co? Je neslušný. Kendo je veľmi, veľmi neslušný. To tebe si čo hovorí? No má si zaslúži ísť do pekla. No, možno asi zaslúžim ísť do pekla. Ja ho pošlem do pekla, ja som démon. No toto ne. No čo som ho nemohol zabiť. Pokoj mám ísť. Tata som idiot. Ne, kod dojti. No tak dobre. No. Kámo, ne! Kámo, ja som to failol, ja som myslel, že je daj. OK. Koľko máš? 6, OK. Zapíšeme si to. 6. OK, sme v polovici cesty. Ideme ďalej. Takže dámy a páni, rovno sa presunieme na predposlednú hru. A to je samozrejme 9, lebo ich ide 10. Tak dámy a páni, ideme už na 9 hru a potom na 10. Edgar si vedol trošku horšie než minulú hru, ale ešte uvidíme posledné 2 hry. Takže ideme, ťažíme, bum. Kámo, prečo tak búcham do tých schodov, čo mám tu? Do schodíku, lebo tu je len taký malý. Hej, nie som tam, ja tu nie som. Nie som tu. Lebo ja budem tam, neboj sa. No, tu máš za to, kámo, že máš otavu aspoň. Toto sa nerobí. No, tak kde ste? Tam ste, OK. Idem po tebe. Poď sem sa tam. Toto bolo vážne škaredé, ale no tak. OK, ideme si to zapísať nádherne. 2, takže 2. OK, a ideme ďalej. Daj. OK, ideme ďalej. Koho to tu máme? No, tak toto bolo ťažké. Musíme dať vín, Pedro, musím sa snažiť. Ako nie, že by som sa snažil, ja sa snažím proste. Toto je samozrejme vyrovnané. A ten gol má sa.
Goma sa, ok. Hej, dáme, ja som ťa postavila, ešte ma ešte to zabiť, no toto je vážne fakt neslušné. To tí ľudia sú dnešnej dobe fakt nevykonaní. Robíš to, čo chcejú a oni aj tak sú naštvaní. Proste ľudia, jak to povedal Vecna, bytosť, ktoré ohrožujú svet, či za čo tak povedal. Proste on nemal od ľudí Vecna. Ja viem, že moc poviem s Stranger Things, ale aj tak sme to všetci videli, určite. Každý jeden z nás to videl. Určite ne. Ok. A teraz máme Hypercheck. Takže, teraz my si krásne počkáme na to. Kým? Začnem sa byť. No ne, tam potrebujem vedieť, kde sú tu sme. Tá čo? Ok, ideme na to. Bum, Hypercheck, ide sa. Bum, tu, pá, čaupa. Tu, ďalší. Čaupa. Jo, kamo, let's go, zapisujeme 10. Jasná 10. Bum. Let's go! Takže, dámy a páni, na pána El Prima. Ako, neviem, či to bolo je vôbec silný, lebo ja ho ešte vôbec nemám. Väčšové login. OK. Ideme na to a bereme si pána El Primo. OK, takže on bude mať zase 10 hier. Ja som za ňo už teda dlho nehral, len som na ňo kúpil skin a ešte som ho púšil na 21, asi pred 2 dňami, ale stále proste som už s ním dlho nehral. No. Nie. El Primo má ešte mínus. Kámo, ty vole, kámo, El Primo ešte v mínusu, no. Tak ty sa budeš musieť sašiť, kámo. Kúkajte, jak kámo je z toho úplne, kámo, z toho padol na zem, kámo. OK, ideme na to. OK, tak dámy a páni, a teraz sa presunieme na predposlednú hru. Dámy a páni, ja už tu točím napríklad pol hodinu, toto video má 13 minút a pol, necelé, no o 5 sekúnd bude mať pol. No a z El Primo si dajú celkom dobre. No uvidíme, jak zvládne posledné tieto 2 hry. Lebo aj tieto posledné 2 hry môžu byť rozhodujúce. Kámo, ja som sa jak nevedel trafiť, no ja som takto obkúžil raz. No nie, kámo, dekol. Jo, choď preč, presne tak, choď preč. Kámo, nie. Bo zás, kámo, bude sekať, kámo, keby som žil na dedine. No však ja žijem na dedine, tak čo sa divím. Kámo, Wi-Fi, kámo, ja som za ňom milionéva. A proste, kámo. OK, ideme na to. Kde si ty veľmi zlý muž? No, samozrejme, že to musí byť ten Nita. Samozrejme, to je úplne jasné. Yes, 10, kámo. Ok, a ideme na poslednú hru. Tak, som vážne zvedavý na výsledok. A vážne sa snažím za obidvoch, jak El Primo kámo točil, jak dneska, ja tam nie, plné obi. Myslím, jo. Ok, nejdeme späť, ja nechcem ísť späť. Poď. Nie, prečo ne? Ok.
OK, ideme zapísať. Kamu? Tak, dámy a páni, je to rozhodnuté, kto je lepší. Takže Edgar mal 54 a El Primo mal 44. Takže dámy a páni, Jonathan bol Edgar. Takže je to rozhodnuté, proste Edgar je lepší. Ja som to tu takto dal. Ešte sa nechaj. Proste ja som to tu takto dal. Tak toto dáme ku sebe. A tu napíšeme Edgar je lepší. Tak. Takže je to proste rozhodnuté. Edgar je lepší. Proste keby El Primo nemal to ten mínusy, tak to nedá. Aj tak. No, uvidíme. Keby tam delo mínus a bolo by tam že 2, tak to stejne nedá. No, proste musel. Proste je lepší Edgar. Majte sa. Ešte by som chcel poprosiť o like, odber, zdieľanie, lebo z toto video mi bolo vážne extrémnu prácu, vážne prosím.